Nechce nudle. Chceš, tak bez nudle, ne? Trojku chcem. Trojku. No to si kľudne aj poďte na začajte. Ale to len takto nachystá a teraz si tam bude pridávať. Toto je ten základ. Jedno, hej? Asahi. No, Santori? OK. Perfekt. Ona si len tak oblíže tie ruky. Na teple tu nemajú nič. Takže nebudete byť. Dobre? Parísi? Ja som si nedal a oni majú jednu. Práve, dobre, dobre. Hej. 13 mi dala som. Také hrubšie. To nevymyslíš, to je život. Ja to nebude mať všetko na sebe. Juko pristalo, Viem. To je správne. Martiny mi podaj. 1, 2. A vidia, si tam píše. Žena dala chvíľu ešte, vieš? Ale hej, žena to potom nás časuje. Thank you very much. No a to má tak plánu? Áno, a to sú vraj. Dobre, ale my to máme tie soba inak. Také ľudia, to také pohanko. Ja som nejak láčený na správu, takže my a my. No. Ja to vajíčko, vieš? Kucharčík, aby som sa dostala na Toto? Nevieš? Nie, henta to neviem. Na hrane toho slova. To takto nie, alebo na rozkladky. A ja ho rozkladím. Toho má a teraz to je to, som tu zneužiť. Ja len v teórii. Ja ho tiež tak hrám. A teraz ho takto dvojmi to prestane odtiahne a vás Ako palco má ukazovakom, hej? Kvára na tú. Nikdy si do toho nedávať tie solné slobáre. To údony sú prílišie, to tie údony vyčíši, tie stavky. To je taký písačký trhanec. Ja robím vtedy 6 kilometrov do Pacifiky. Kamiony sú mikroplánky, keď spíš, a keď nespíš, to nerobíš. Spíš, operuješ. A nie, vieš, keď som volantón, tak to máš. Ja neviem prečo, ale ma nebere spať vôbec, keď vieš, že tam máš ľudí. To by to rozsypalo, ja mi to všetko. Nie, to by náhodou.
ešte気持ちいいです。あ、山本さん。中どうぞ。 pickles? 気持ちいい。こんなピク。 OK. Yes. Dal som si milú. Počkaj, čo je? Preto zvuk. 半分ずつ。 Na to si potom dáme Počkaj, Jozef, dal pustíš ho? Pusti Karola, ide pre trošku. うどんイエーイ。あ、いらっしゃいいらっしゃい山本さん。ちょっと Ja 考 na えてください konci ませ。 potom, keď to ona po tom skrieduje, tak dobre vidličku vypýtam pre vás. A odteraz mi nejde panikaj. Jasné. はい、うどん。ヨセフ、うどん。はい。うどんが多いんですね。そうなんです。はいはいはい。いいです。山本さん今日半先の半ホタテ。